Dobre, tak by som ešte aj privítala všetky dievčatá, ktoré budú pozerať do záznamu pri dnešnom webinári, alebo teda takom rozprávaní o téme Fast EFT, ktorú osobne, ako som už písala aj v príspevku na Facebooku, aj neviem presne kde, možno na Instagrame, to je teraz jedno, tak poznám už vyše 10 rokov a jediný problém s tým, že prečo až teraz s tým idem takto akoby respektíve von, tak je ten, že som ho začala túto metódu používať fakt, že intenzívne asi vyše pol roka. A predtým to bolo len také sporadické. A ako Janka povedala, že rada by som si pomohla, niečo také si povedala, vedela si pomáhať aj takýmto spôsobom, že sama. A to je presne to, vlastne, že kde bol ten pes zakopaný u mňa, že mne to akoby nefungovalo tým, že ja som si nechcela pomôcť. Ja som mala... Nemám príklad, mamina zomrela pred 7 rokmi, naozaj takže tragicky, bolo to akože dosť pre mňa ťažké a stále si tým prechádzam a sa čistím a tak ďalej. Ale aj predtým jednoducho som bola typ človeka, čo som zistila až potom, že som sa fakt nemala rada, čo bolo úplne, že ja som sa nenávidela. To som zistila až potom, že ja som to vlastne nevnímala, že teraz osobne, že a tak podľa mňa funguje dosť veľa ľudí, že akoby ide tým životom, má povinnosti, deti, manžel a tak ďalej. A potom v istom okamihu, že keď už príde možno na to niekto nepríde vôbec, hej, nikdy, ale tým, že si myslím, že tí ľudia sú teraz už tak viac vnímaví a viac presne vyhľadávajú takéto akoby metódy, alebo aj inak vnímajú už ten svet, alebo možno je to tým, že ja sa vlastne s takými ľuďmi stretávam teraz viacej, možno to aj tým, neviem. Každopádne je to veľmi dôležité práve, že si chcieť akoby pomôcť sám sebe a vtedy to vlastne až bude fungovať. Som vlastne pochopila teraz, že ja som fakt, že tým, že som sa prihlásila na ten mastermind, ktorý už som vlastne opakovala x-krát na sociálnych sieťach s Tereskou Rotovou, tak tam vo mne nastala akože veľká zmena, veľmi mi to fakt, že ma to naštartovalo, pomohlo mi to. Bolo to veľmi náročné, zo začiatku fakt to bolo, že brutál, takéto vlny, akože emotívne a tak ďalej. Ako som sa prihlásila prioritne kvôli tomu, že som chcela zistiť, čo chcem v tom živote robiť, akože kvázi kvôli biznisu, ale akože fakt, že všetko sa tam premlelo. A toto bola akoby jedna z tých vecí, toto Fast EFT, toto ďukanie, ktoré bolo v rámci nejakej jednej prednášky alebo čosi, fakt, že úplne, že tak povrchne akoby spomenuté s tým, že si takto môžeme pomôcť. Hej. A ja už som vedela vlastne, že Tereska túto metódu používa, aj predtým som to vedela, a kvôli tomu som sa vlastne prihlásila, kamoška mi to hovorila a tým pádom, že som sa akoby začala viacej o seba zaujímať a starať. Začala som tam prelamovať nejaké také ľady medzi tou tým, že nemám sa rada, to ešte som začala riešiť ešte skorej, ale toto bolo fakt, že veľmi akože intenzívne. A možno aj preto som sa na ten mastermind prihlásila, lebo to bola taká veľká vec, že vlastne som konečne urobila niečo pre seba, už budem mať 42 rokov za mesiac a bolo by už aj na čase niečo pre seba začať robiť naozaj, že reálne. Nie len tak, že idem na kozmetiku, idem si spraviť nechty a robiť také veci, ktoré sú v podstate dosť povrchné, ale vlastne o to vnútro, akože to bolo už 0 bodov u mňa a myslím si fakt, že je to u veľa žien tak. Niečo mi tu hlási, že mám unstable internet connection, tak keby náhodou čosi bolo, tak mi povedzte iba. Ale dúfam, že je to pohode. Dávaš. To sekne, no. Dobre, tak skúsim to prehodiť. Nechceme, aby to sekalo. Už by to malo byť lepšie. No, už by to malo byť lepšie. Keby čosi, tak mi naozaj napíšte, lebo to je asi tak, keby mi nebolo rozumieť niekedy, tak asi by to mohlo byť niekedy out of context podľa toho, ako to sekne. No, každopádne je to veľmi dôležité práve pri hociakých veciach, nielen pri tejto metóde, akoby fakt, že chcieť. Ja by som to možno prirovnala aj k tomu, chcieť si pomôcť, ja by som dokončila vetu. A napríklad by som to prirovnala k tomu, ja som chodievala na kranioterapiu dlhší čas. A napríklad, a veľmi mi to pomáhalo, mi to fakt, že keď mamina zomrela, ja som to nejak intuitívne asi išla mesiac predtým, ako sa to stalo, a že keby som to nemala, už mi to strašne uvoľňovalo, tak asi by som to až tak, asi by to horšie dopadlo so mnou po tej mentálnej stránke, ale každopádne to mi strašne pomáhalo a napríklad som tam poslala mojho brata priateľku,
A ona jednoducho nebola otvorená. Ona tam aj tak skepticky išla a som ho to v podstate niekto donútila ísť nejakým spôsobom a nezafungovala jej to. Hej. Takže to je presne to, že hoci čím, že do čoho akoby človek ide, tak je veľmi dôležitý ten mindset. To je práve že také fajn, že sa vlastne o to zaujímate a že je vám to blízke a aj si teda chcete pomôcť. A to je akože pri tom dôležité, aby vám to účinkovalo. Lebo mne to s tým nastavením, že ja si nechcem pomôcť, nešlo. To bolo také zaujímavé. A išlo mi to len vtedy, keď na mne ťukal môj manžel. My sme boli spolu obidvaja na seminároch v Prahe pred tými vyššie 10 rokmi. Vlastne túto metódu vymyslel Robert Smith. Má na YouTube fakt veľa po anglických videí, tých ťukacích, kde vypúšťa ako keby, že strachy. Také tam má tam rôzne príklady, že aj akože zo zubára, to aj na tom seminári to bol taký najčastejšie, že strach zo zubára, dokonca jedna žena tam aj strach zo zubára mala sadla, on ho tam akože vyťukal a za 5 minút odchádzala, že wow, že super, hej, že mohla by teraz rovno sa zobjednať aj ku zubárovi, že on to niekedy znie úplne až tak akože vtipne, že ako niečo také ako sa niečo také rýchlo môže udiať a zmeniť, ale je to v podstate tak. A Silvi, myslím, že ty si mi aj písala, že alebo neviem teraz kto, možno nie, ale práve že kvôli tým strachom, že je to vlastne niečo také, čo si akoby s čím žijeme celý život a čo vlastne strašne dlho do seba akoby že absorbujeme a je to fakt nejaký strach, možno úplne že z detstva, keď ste možno malinké bábätka alebo takéto čosi, čo si vlastne človek akoby nepamätá úplne vedome, ale akože práve to podvedomie si to pamätá. Alebo keď si fakt, že reálne pamätáte, že keď napríklad môj otec na mňa strašne kričal, keď som nevedela niečo do školy a reálne akože som dostala, že on bol dosť takto akože agresívny a dostala som opaskom a tak ďalej. Hej, že to bolo, že som niečo nevedela do školy, tak úplne ma tam zablokovala, ja som sa vlastne nebola schopná učiť fakt, že na žiadny predmet, ja som mala veľké problémy so školou, aj štvorky a pozaškoláctvo a takéto veci. A čo som ti chcela povedať? Že vlastne, že nemusí to tak byť, hej, že aj, že to liečenie bude tak dlho trvať, hej, že keď napríklad to ťukanie, že naozaj mať v hlave to, že ja si fakt, že dokážem pomôcť veľmi rýchlo, je veľmi fajn, že nejako neupínať sa úplne na to detstvo a hovorím to preto, lebo ja som to mala fakt, že veľmi dlho aj práve tým, že som to začala pred tým vyše pol rokom fakt, že intenzívne riešiť, tak ja viem, že ja som proste ten typ človeka, že tam v detstve sa mi hento stalo a už hento a stále som to hádzala na niečo, čo nebolo ublížené a tak ďalej. A pritom to je také úplne, že uhol pohľadu, hej, napríklad, že môj otec tiež, pochopila som to, že môj otec sa tiež nejakým spôsobom, ako ja som to vedela, ale až pochopila som to neskôr, to je akože také iné, že niečo vedieť, niečo sa dočítať a pochopiť to. A ja som pochopila, že ten môj otec napríklad sa choval tiež z nejakého dôvodu tak, ako sa choval. A teraz, keď s ním telefonujeme, tak tiež on niečo v sebe akože má, tiež nejaké vzorce, ktoré vlastne on nevie, ako riešiť, ani nemá nejakú tú túžbu, sú také generácie, ktoré sú predtým, ktoré vlastne nemali takéto ani možnosti, ale ani možno to o tom v podstate ani nevedia jednoducho, že žijú s tým, že vlastne oni sú, môj otec napríklad taký, že on je bezchybný, hej, si myslí. Takže to je také, že som pochopila, že on tiež, môj detko bol taký a taký, bol riaditeľ v nejakej továrne a tak ďalej, bol vysoko postavený a tak ďalej, takže môj otec zase tiež, na neho boli kladené vysoké nároky a tým pádom bol taký, aký bol. A už to teraz chápem, hej, že nie je to také, že bolo to veľmi dlho také, že som sa vlastne toho držala a tým pádom mi to trvalo trošku dlhšie, hej, že ako možno niekomu, kto je taký však, že je veľmi akoby otvorený tomu, že si chce akoby, že naozaj pomôcť a veľmi mu záleží na sebe samom a tak ďalej, takže každý to môžeme úplne inak. A čo sa týka vlastne, ja by som to veľmi rada kľudne si inak pýtajte priebežne, tak ja teraz som vedela také veci akoby zo života, takže asi nemáte sa čo pýtať momentálne, ale keď prejdem do tých praktických častí, tak sa prosím kľudne pýtajte alebo píšte do komentára. A ja by som to rada vysvetlila takou praktickou formou, lebo ja to sama mám tak rada vysvetľovať veci prakticky. Lebo čo sa deje pri tom ťukaní, hej? Že ono je to v podstate, že akoby si
ťukáte po nejakých meridiánoch, ktoré sú každé spojené s nejakým orgánom. Pamätám si napríklad, že tuto je žalúdok, hej. Takže napríklad, ja to mám tak, že som to tak teoreticky aj prakticky pochopila, že keď niečo cítim fakt, že tu, tak sa viacej zastavujem na tomto mieste, ale je to väčšinou vždy pocitovo, že ako niekto ťuká úplne, že takto rýchlo a niekto fakt, že pomaly, že zotrváva, alebo si robí kolečka, alebo stále sa ukotvuje o tú ruku. A v podstate ide o niečo také, že vlastne tým, že vlastne ťukáte po tých meridiánoch, tak sa vám akoby z nejaký, tam sa deje nejaký chemický proces a vy si akoby meníte tie ako keby pocity, hej, tam nejaké tie chemické reakcie vlastne prebiehajú a meníte si akoby aj tie obrazy, aj zvuky, aj pocity a tak ďalej si dokážete v podstate zmeniť. A ak by som to mohla povedať nejak prakticky, tak by som si zobrala akú situáciu. Kľudne to môžem zobrať, keďže Silvii tiež taká s tými chorobami. Ja neviem, či sa ty bojíš toho, že ochorieš tiež od tej svojej dcerky napríklad, keď je chorá, alebo sa bojíš toho, že ona ochorie a niečo sa jej stane? Skôr tak, že o ňu. Hej. Ja napríklad toto mám také, že som vlastne nevedela, že či úplne, že o ňu, alebo aj o seba. Ale napríklad poviem, že tieto strachy o ňu, jasné, že človek sa potom bojí, že keď je dieťa choré, aj všeobecne o deti, že to úplne také, že tá mama príde úplne do nového, proste má strach o to dieťa, alebo doteraz ho nemala, a hlavne keď je prvé, už o to druhé už sa tie mami menej boja, to je to strach, čo je počúvam, možno niektoré nie. Ale moja napríklad Lukášova mamina hovorí, že ona sa bojí doteraz o nich, hej, o troch chalanov a proste už sú dospelí všetci a tak. Každopádne, že ja keď som napríklad ťukala tento strach naposledy, ťukala som to viacej razy, lebo je to tam veľmi také silné a u mňa, aj stále keď idem do škôlky pre ňu, tak som mala taký pocit, že už to je oveľa lepšie, ale stále akože mám o čom pracovať, som tým chcela povedať, ale už cítim v tom bruchu, že už nie o tej škôlky a teraz tam otvorím tie dvere a ona bude mať tie sople a tam bude chorovať tých detí a toto je akože veľmi zlé tieto, zlé, akože hej, že ono v podstate, že akoby neexistujú dobré a zlé veci, respektíve existujú aj dobré a zlé, len akurát ono je úplne že super časom, keď človek k tomu príde, že akoby tie zlé udalosti alebo tie pocity a veci dokáže vnímať pozitívne. V takom zmysle, že časom už aj hovoria častejšie, že čo lepšie si o tom môžeš myslieť. Napríklad to, že Sofča je stále chorá. Čo lepšie si o tom môže myslieť, hej? Tak som si akože napísala a fakt, že tam človeku potom akoby vyskočia také akože riešenia, ktoré v tom strachu a v tých akoby v tom strachu akoby človek nevidí, hej, niektoré veci. A to mi vlastne veľmi tiež pomáha. Každopádne, keď som naposledy ťukala tento pocit, že sa o ňu bojím, respektíve, že keď ochorela, a tak tam tiež, proste mne tam stále prichádza strach aj o seba. Nejakým spôsobom. A tým vlastne som si sadla, som precítila, že dobre, som zavrela oči, že kde cítim ten strach. Ja stala, neviem, či to vidíte, nemám podprsenku, neviem úplne, ale tuto, niekde ako je, čo to je, solar, hej, žalúdok, tak tam proste cítim napríklad napätie a vy si to, keď si zavriem oči, tak to dokážeme ešte lepšie precítiť, možno niekto môže mať otvorené, hej, hovorím teraz o sebe a hneď si napríklad predstavím, že ako to cítim v tom žalúdku alebo na tom solári, alebo kdekoľvek to cítite. A väčšinou ja mám takú vizuálnu predstavivosť, že napríklad, že mám to tam, ako by tam niekto úplne tlačil, ako by mi niekto úplne takto zatlačal do tej stoličky, že taký pocit tam môže mať. A potom sa spýtam sama seba, lebo ono to je, každý človek má totiž to iné vnemy. Niekto akože to má cez že pocity, že vizuálne niečo vidí, niekto má že niečo cíti normálne nosom, nejakú vôňu, niekto niečo počuje, že počuje nejaký zvuk. Keď si predstavíte, že niekde ma tlačí, a že dobre, že počuješ niečo, tak niekto počuje krik. Ja som to tiež tak mala, že som počula krik, keď som sa na to zamerala práve na ten zvuk. A potom, že akú to má farbu, hej, tak toto všetko, takéto drobnosti si akoby všímame. A čo potom vlastne urobíme je, že si ho akoby povieme od 1 do 10, aký silný je ten pocit a u mňa povedzme, že bol 9.
A tak si sa snažím, že dobre, že idem si to ešte viacej akoby nacítiť, že nech tam mám poriadne tú desinu, hej, úplne môžem začať plakať, to je úplne jedno, alebo kričať, to je úplne jedno, že čím je tá emócia silnejšia, keď práve idete ťukať, tak je to úplne, že super. A potom si poviem taký obraz, že keď predstavím si, že ako stojím niekde, držím v ruke trs balónov a poviem si, že čo sa s tými balónmi stane, keď ich pustím. Ja si odpoviem, odletia a v tom momente začnem ťukať. Vypúšťam a nechávam odísť, vypúšťam a nechávam odísť tieto pocity viny napríklad, vypúšťam a nechávam odísť tento pocit strachu, vypúšťam a nechávam odísť tento smútok, vypúšťam a nechávam odísť tento strach z toho, že bude Sofia chorá, vypúšťam a nechávam odísť tento strach o mňa, vypúšťam a nechávam tento pocit. Vypúšťam a nechávam odísť tento pocit viny. Môže to byť úplne, že počkajte, 1, 2, 3, 4, vypúšťam a nechávam odísť kadečo, že pocit nejakého nebezpečia, hej, že čo vám v podstate príde na potom sa chytíme za ruku, boky nádych, výdych a pokoj. Ja hovorím pokoj a láska. Alebo keď mám aj české ženy, tak pokoj je izba, tak si hovorím, že pokoj a láska a koniec, hej, toho kolečka. Potom sa nacítim naspäť na ten pocitom bruchu, že OK, že aký ho mám teraz. Väčšinou to je také, že už nie je taký silný, že tamto tlačenie nie je také silné, má to úplne inú farbu. Ten krik sa zrazu môže zmeniť na to, že počujem deti, ako sa hrajú na ihrisku a sú šťastné. To môže to byť po jednom kolečku a môže to byť po viacerých, hej, tak sa to mení. Alebo sa dokonca ten strach môže posunúť, že do krku, hej, že on sa môže hýbať rôznymi smermi, môže meniť tvár, ak to teda vnímate v tom tele. A takto sa to vlastne akoby postupne pracuje, hej. Takže ale ono je dobré aj hovoriť si akoby viacero tých pocitov, že vypúšťame, nechávam odísť tento strach, pocit viny, nechávam odísť tento smútok, nejaké takéto, čo vás napadnú, rôzne veci, že ono totižto, keď poviete nejakú vec, ktorá si myslíte, že ani akoby nesúvisí s tým daným problémom, čo vy máte, a vy poviete nejaké slovo, neviem, to som včera čúkala som jednu klientku a tam mala pocit neistoty, pochybnosť a potreba dokonalosti. Hej, vypúšťam nechávam odísť tento pocit dokonalosti, lebo to ona povedala, počas toho ona si to nevedomovala a počas toho, ako som to povedala, ona ťukala, tak jej akoby vyhrkli slzy a videla som, že ona má veľmi ten pocit, že musí byť dokonalá a tak ďalej, tak tam je tiež, hej, že to je fajn, že sme na to akoby prišli, ale to sa v podstate nerieši, hej, len akože je tam to silnejšie, takže to slovo môžete akoby opakovať častejšie. No, tie body, to kolečko si vždy pri každom pocite ťukáš rovnaké, alebo si to líši, čo treba poťukať. Tie body sú rovnaké práve, že? Ja som aj hovorila, že počas toho, že aký máte pocit, že kde chcete zotrvať. Ja niekedy, že napríklad, keď šoferujem, takže jasne, že ešte niekedy ja ťukám, a väčšinou napríklad, že ostanem takto, hej, že keď, a to už iba taký ten pocit, že nechcem, aby ma akože ľudia videli, ale to tiež tu toho prídem, že aby mi to bolo úplne šumách, poviem po ulici, budem si ťukať. A už to je potom také, že keď sa chytíte za tú ruku, že keď fakt, že ťukáte viacej razy a potom akože dojde nejaký problém, napríklad ste v práci, máte nejaký meeting a tam vás ten šéf sere, hej, že kokos, že úplne vám je z toho, že zle, až v žalúdku, alebo čo si, že máte takéto brucho nafúknuté, čo akože som mávala dosť bežne a už si ma napríklad takto stláčate, alebo tu nás sú všetky tie body na tom zápesti, takéto ukotvenie, tak to už keď budete mať ten pocit, že ono to pomáha aj takto už je teraz, hej, keď ste si ťukali, tak vás to akoby uvoľní. Ale keď už budete ťukať, a tak už len to, že aj keby ste sa napríklad po jednom bode ťukali a potom to zápestie, tak už to vlastne spúšťa ten proces vo vás, ako keby, hej, že to funguje aj takto, že vlastne nemusíte úplne to robiť takto toto celé kolečko. A tak. Teraz som sa zasekla, čo som chcela povedať. No, takže vlastne to si prechádzame tými bodami a ja by som napríklad ešte povedala takú, lebo to bolo také jednoduché u tej mojej klientky, čo som mala predvčerom asi, tak ona robí mediácie s klientami, akože právnické, povedzme, že rozvody, hej. Mala tam nejakú proste trojicu ľudí a strašne bolo zaujímavé, že sme ťukali a mala
potom, že akože nacítila sa, cítila to v hlave, že úplne, že horí hlava, tak sme ťukali to hlavu a že tam má červíky, ale takéto proste mala, že keď sa zavriete oči, tak brutálne veci, akože vám príde predstavivosť alebo budete počuť rôzne veci, že je potom také zaujímavé, že to úplne šum a fúk, čo si predstavujete, no to vlastne nič neznamená. Tam len ide o to, že aby ste akoby kvázi, že mali čo ťukať, hej? Alebo vedeli, čo idete ťukať, že ono to je, no, proste, že si predstavíte vizuálne. Takže ona mala tie červíky v hlave a teraz prechádzali sme ste kolečka a som ja hovorila, že nech mám boli s týmto pocit straty, pocit viny, neistoty, pocit dokonalosti, že to všetko zvládnem a tak ďalej podľa toho, čo mi rozprávala. Tak sme akoby ťukali a potom akože ja to robím tak, že chodím takto kolečka a potom niekedy, keď mám pocit, až keď ten pocit príde, tak si chytím trochu a vydýchnem a môj manžel napríklad, keď ma ťuka, tak on to robí takto, no, už to robím rýchlo. Takto a hneď, že on sa ukotvuje alebo mňa ukotvuje takto, že ono mi robíte kolečka. Takže to záleží, ako to máte vy, ten pocit. A ešte teraz ma napadlo, ak som povedala, že robím to rýchlo, ono je to super, že aj že pri ťukaní detí, že nemusíte, že vyslovene ťukať, lebo napríklad som všetko napríklad nechcela, teraz už áno, ale napríklad, že on vlastne tým deťom to pomáha aj takto, že keď ich akoby hladkáte, hej, takto, že to sú vlastne tie 3 meridiány, a takto ich hladkáte a ich to akoby, že ukludní. Keď mám napríklad, že strašne plačú, hej, že nevedia sa ukludniť, tak akože ono je to ťažké, hej, keď sa vidíte hádže o zem, alebo čo si, že môžem takto hladkať hlavu, hej, že sa akoby, že je to také jednoduché, alebo chytiť tú ruku a trošku to že postláčať, že ono sa to dá aplikovať aj na deťoch. Ale je fakt, že najdôležitejšie vyťukať najprv seba, hej, že keď vy máte napríklad ten pocit, že to dieťa sa hádže o zem a máte z toho zlý pocit, vy, keď vám je to jedno a ste si mohli, že Ježišmária, že vlastne sa vieš, ona má nejaké proste problémy, že jasne, že musí tým prejde, lebo však netreba ako vybrzdiť zase deti v emóciách. To som napríklad robievala ja, že som si, že neplaču už a takéto, že už to som sa tiež veľmi veľa naučila, že som akoby brzdila tie veci v nej, lebo to bolo robené mne. Ja som tiež nemohla prejavovať svoje emócie, svoje názory a tak ďalej. Potom som to robila ďalej aj sovči. No, akože to je úplne, že akože fakt, že dar z nebies. Že fakt dokázať vnímať veci. Nehovorím, že práve prostredníctvom tejto techniky, ale uvedomovať si na sebe veci, že ja robím niečo zle alebo v súvislosti s niečím. Práve keď som ja hovorila, ja som to pochopila manželovi, keď hovorí, že už nepláč, že chod hore do izby a takéto veci, že to sú také veci, že musíme to nejako ustať a keď nám to akože robí presne, že tie pocity v tele máme z toho, že už nám to lezí na nervy, že reve celý deň, tak v podstate sa akoby ťukám a tam v podstate prídu aj vtedy, napríklad keď sa ukludnite, tak prídu nejaké riešenia, hej, úplne iné. Ako napríklad aj u tejto mojej klientky, tak sme vlastne ťukali tie červíky a zrazu, keď to bolo jedno kolečko, a ona vlastne potom už mala takú víziu, že v tej hlave, že sa tak premýva, že tam je nejaký vlny, nejaký oceán, alebo čo sa, že to vymýva všetko z tej hlavy, že mala takú už predstavu úplne, že to je strašne príjemné, že tam počuje to šumenie mora a tak ďalej. Tak hovorím, že OK. A potom, že dobre, alebo sme boli potom aj v takej predstavivosti, že ona tam sedí s tými klientami a ten jeden na ňu kričal, hej. Potom sme sa až dostali do tej hlavy. Že vlastne kde to cíti, akože pocitovo, najprv to videla, že to je tá vec, že vlastne človek si to predstavuje rôznymi spôsobmi, buď tá vizuálna forma, alebo to, že to cítim, alebo že to počujem. A tá vizuálna forma bola taká, že ten klient stále na ňu kričal. Aj keď si vymýla ten mozog, hej, tých červíkov a toho ohňa, hej, že tá hlava prestala akoby horieť, že nevedela, čo má robiť. A dostali sme sa do toho, dobre, že ten klient na ňu kričal, dobre, tak si ho predstav, že na teba kričí. Ona mimochodom Fast Reactive už tiež poznala a používala. A ono je to fakt, že úplne iné, keď niekto s vami pracuje a vidí úplne iné veci, že to je úplne, že oveľa rýchlejšie tieto procesy môžu byť, hlavne zo začiatku. A ona teda mala pocit, teda videla toho klienta, ako na ňu kričí, tak sme to riešili, že ťukali sme a potom po jednom kole už bol taký, že sa usmieval. Mal proste nejaký iný výraz, že už úplne nekričal, nebolo to úplne, že sa ešte usmieval. Poťukali sme ďalšie kolečko a že čo teraz, akože ako vyzerá teraz ten tvoj klient, že keď sa na ňu pozrieš, keď má zavreté tie oči v tej predstave, že sa objali. Hej, že wow, že sa objali a že vtedy vlastne prišlo to riešenie aj v rámci, preto to hovorím, lebo je to aj v pracovných oblastiach, to vie veľmi pomôcť a prišlo vlastne riešenie, čo by vlastne teraz urobila inak počas tej mediácie, lebo tam cítila, že ona ňu kričí, že vy ste neschopná, vy neviete na naše riešenie a tak ďalej a vlastne tým, čo sme to vyťukali, tak aj keby dokonca sa dá ťukať aj tak, že si to iba predstavujete tie body a dokážete ťukať aj počas nejakého procesu, keď ste práve s nejakým na stretnutí a strašne vás vytáča, alebo sa hádate s priateľom, manželom, hocikým a dá sa to aj takto, že vlastne on to nevidí, že vy to ťukáte, len si to predstavujete.
Každopádne, keď to ona akoby vyťukala už po tom procese našom spoločnom, tak sa objali a jej prišlo vlastne riešenie po tom, že ako by to mohla urobiť. Hej? Takže to je úplne že super, že možno, že keby, tak by to povedala možno tam na tom riešení, na tom stretnutí, na tej mediácii, tak možno by sa, akože sa nedohodli, lebo však mediácie vždycky nie sú také, že sa tí ľudia dohodnú medzi sebou. Takže, ale možno by tam mohla byť nejaká taká možnosť, že aspoň niečo by sa tam zmenilo, alebo možno by išli do tej mediácie ďalej a možno by sa ten proces vyriešil. Hej, tak to sú také veci, že keď že aj ten mediátor je tam práve že veľmi dôležitý v tom procese, a ona to brala tak, že nemôže ako keby si na seba brať, že byť akoby preferovať jednu stranu a druhú stranu, a to bolo pre mňa také veľmi ťažké, tak to sme akoby ťukali a hovorila, včera mi písala, že úplne, že super, že pocit a že vôbec si to, že ona vlastne na to neprišlo, že si môže napríklad ťukať aj to, že ako sa niekto iný tvári, hej, a tak ďalej. Takže toľko k tomu. Neviem, či je vám to zatiaľ jasné, už o tom rozprávam, lebo tým, že ja už to poznám a hovorím akoby zo skúsenosti, tak snáď je to také, že tomu rozumiete. Rozumieme, ja by som sa len spýtala, že to ťukanie vždy robíš ako keby na ľavej strane tvári, že ideš vždy tým smerom? Nie, môžeš to striedať, nie je to dobrá otázka. Je to jedno, len ja som ľaváčka, tak možno preto. A toto mám tak inak, akože hej. Vždycky chytím tú ľavú ruku. Či čo je toto? Vlastne práva. Tvoja práva, no ja to vidím ľavé. Takže no. Okay. Hej, takže ja som akože ľaváčka, ale presne, že robím všetko pravou rukou. Tak, akože čo sa týka píšem ľavou, ale všetko ostatné, že jem a také veci, alebo striedam ruky. Takže dobrá otázka, je to jedno. V podstate môžeš aj takto dokonca si ťukať. A čo je ešte veľmi dôležité povedať, že keď si ťukáte a hovoríte tie veci, tak je veľmi dôležité nesústrediť sa úplne na tie slova, že vypúšťam a nechám ísť tento pocit viny, tento pocit strachu a tak ďalej, ale dôležité je, akože jasné, že ich hovoríte, ale veľmi dôležité je práve cítiť, skúsne si to vyskúšajte, že poťukať a sústrediť sa naozaj na ten pocit, ako sa ten prst tej pokožky dotýka, aby si to cítili. Že aby to nebolo iba také, že tu sa niečo ťuká, myslím na tie slova, čo hovorím, a práve naopak, veľmi dôležité naozaj cítiť. Môžete ťukať silnejšie, slabšie, ako vám je lepšie. A asi trošku slabšie, ale napríklad už tu mám také, že má dobrý point, že sa hovorí na tú stranu, lebo vlastne sa môžem presedlať na druhú stranu, lebo to už mám normálne také, že ma to bolí. Nejaká žila. Alebo niekedy ťuka naozaj, že keď to je také intenzívne, keď napríklad som mala práve ten strach naposledy z tej choroby, lebo mi jedna mamička povedala, že môže to byť nejaký, že zase nejaký COVID, hej, a ja akože že myšlienka covidu, že tvárim sa, že som s tým OK, ale moje telo na to veľmi reaguje. Musím sa napiť. A povedala mi, že to je nejaká odnož covidu, hej, čosi, že deti to mali, že teplotu, potom mali sopla, že ju bolo hrdlo jeden deň, potom to prestalo. A ja, že Kristi, Pane, ja sa ten proces, hej, že ja to chytím o 5 dní presne, že som včera toto je chorá a potom, keď to je COVID, tak je to o 5 dní a malo úplne rovnaké príznaky, lebo zase mala teplotu iba 2 dní. A pri COVID ona tretíkrát by sme, akože neviem, či sme to mali, alebo to je jedno teraz, vôbec neviem. Každopádne bolo by to už tretí raz a vždycky to mala tak isto, 2 dní teplota a nič, akože a pri každej inej chorobe má nejaké soplo alebo čosi. A toto vždycky je pri tom. No, každopádne mi to asi prišlo a že vôbec ešte som od nej neochorela a stále toto ja mám, že stále očakám, že koľko už druhý deň, tretí deň, že by som mala byť chorá. Vnútorne to cítim, hej, že je to úplne možno niekto si to nevšimne, že má práve že strach z toho, hej, úplne, len tým, že to akoby posledné fakt, že obdobie sa veľmi akoby o tieto veci zaujímam a ma to fascinuje, tak akože ja to tak na seba to zaplikujem, tak som si všimla, že vždy, keď je nejaká choroba, tak vlastne tak tam príde takéto vlastne pramenie väčšinou u mňa z toho strachu, že ja od nej ochoriem. A fakt, že posledné 3 razy ja som tie strachy ťukala a fakt, že ja som neochorela, fakt, že klop, ale jasne, že dávala som si viacej C-čka a tak ďalej, že som to posilnila, ale ja som tak vždycky, hej, ochorela. Teraz som zacítila ten diskomfort, pocit strachu, kde ho cítim, ťukala som, odišlo to, cítila som sa fajn a mohla som sa so čo hrať, aký však čo je to, však dieťa má sople a na tom asi nič nie je, však to je normálne, hej, že sa to deje. A teraz, vlastne, keď mi povedala tá suseda, že teda, tá zo škôlky vlastne, tá sovča chodí do tej škôlky, že by to mohol byť ten COVID, tak som akoby ťukala
A niekým som si sa rozprávala s Tereskou Rotovou, práve sme sa bavili predtým, ako sme mali vysielanie, tak som ma pýtala nejaké otázky, sme si písali, to je veľmi nepomáha, aj keď napríklad sa s niekým chcete o tom vašom probléme porozprávať a vtedy vlastne aj prídete na tie veci, čo vás trápia. Že kľudne to môže byť kamoška, hej, nemusí to byť nejaký váš terapeut alebo ja, alebo čosi. Ja vám veľmi rada pomôžem potom do budúcnosti, keby ste chceli. Ale kľudne to môže byť, že pre veľa vecí prídete aj tým, že sa vlastne s niekým o tom rozprávate a tam si viete veľa vecí uvedomiť. No a ja som teda sa rozprávala práve s Tereskou a mne vlastne došlo, že to je vlastne ten strach z toho covidu, ktorý ja stále akože mám, lebo ten bol brutálny. A že vlastne ako som sa bála, hej, že čoho, tak som si predstavila presne ten večer, kedy som ležala, to sme ešte Vernon, ako my bývali, Sofča bola v postielke, už bola malá, ja som bola v posteli a šla som uspávať, čítala som jej knihu a takým spôsobom, že šipková rúženka, ona išla, neviem kam, hej. Poboskali ju princ a som plakala a cez ten pláč som proste čítala rozprávku, tak som sa strašne bála, lebo som nevedela proste, čo to bude. To bolo úplne nové vtedy, že bol nejaký prvý prípad. Že stále to cítim napríklad teraz v krížoch, hej, tak teraz by som si mohla akože ťukať, už je to slabšie. Ale som tak začala plakať a pred tým ťukaním a videla som tam, ako tam proste ležím a jak sa len bojím, akože brutálne, ja som sa bála, že zomrem a Jukáš zomre a že ona bude tu sama a že chudiatko malé, že čo ona bude, čo si počne, hej. A to som vlastne ťukala a strašne som plakala a vtedy som ti chcela povedať, že strašne som akože silno som tu ťukala, lebo to už som bola strašne veľa, pocity som mala také silné, a tým pádom aj to ťukanie je také, že úplne že silné. A sranda je, že potom už keď sa mi to akoby polavuje, tak už aj to ťukanie tej ruky je také, že slabšie. Že to je tak, u mňa to tak je, vy to tak nemusíte mať. A to som si vlastne vyťukala aj tento napríklad proces, že tá Sofča, ak tam potom ležela v tej postielke, tak by ja som čítala toto rozprávku, ona sa tam akože smiala a vlastne tento pocit toho, že tú asociáciu z tej minulosti, ten obraz, čo som mala a tie pocity spojené s tým obrazom, s tou spomienkou, som si prečukala na práve to pozitívne, že zrazu som videla, že my sa tam smejeme. Tak ako sa napríklad ten klient už prestal na tú babu hnevať, ktorú som ťukala, a potom sa vlastne nakoniec objali, tak ten obraz už by mal byť už definitívny. Ja napríklad som mala taký obraz, ak ma celý život strašne často som spomínala túto story, ak ma tatino hodil do nejakej jamy. Proste ja som sa držala, to bolo na nejakej chate a do nejakej šachty, kde sa dával uhlie, a tak ja som sa tam držala a hovorím, že tati, že tam nie je to uhlie, že tam je diera, že už nerobil mi takto prsty, dal, že ha, ja proste hodím ma do jamy, zlomila som si ruku, hej. A to som mala v podstate takú skúsenosť, takúto spomienku, že vizuálnu, aj pocitovú, aj hlasovú. A som to vlastne vyťukala a potom zrazu, keď som sa preťukala, tak ja už vôbec ja sa neviem dostať v podstate do obrazu v hlave, keď si nepredstavím ten obraz, ak ma tam akoby dáva dole, tak ja ten obraz nemám a už mám taký obraz, že sa naháňame na lúke, hej. Tam. A to je taká strašne zaujímavá vec, že vy si vlastne zmeníte úplne tie spomienky takým spôsobom, že ich ani nevidíte, hej, tie zlé spomienky. Neviem, takže záleží, že čo máte, hej, že fakt vyskúšajte si nájsť takú možno nejakú jednoduchú vec, alebo konkrétne najlepšie to robiť Silvia napríklad, že keď mala ochorie, tak hneď že dobre, že teraz, že ochorie, hej, že a budeš to brať ako tak, že dobrá príležitosť na to, aby som to ťukanie vyskúšala, tak to budeš ťukať, hej, budeš si to napríklad nacítiš, že teraz budeme mať prvé soplo alebo teplotu a ty teraz hneď zacítiš to, neviem kde, v nejakej časti tela, kľudne mi povedz, alebo napíš, kde by si to cítila, alebo kde si myslíš. Myslím si, že žalúdok určite. V žalúdku. Hej, tak si predstavíš to, že ten žalúdok a presne si keďže som ten žalúdok spomínala, tak presne tam môžeš mať nejaký, že kameň, môžeš tam mať oheň, môžeš tam mať pichliače, môžeš tam mať niečo si v podstate skúsiš akoby predstaviť. Kľudne si to môže aj, no teraz to akože, určite by si sa tam dostala do tej situácie, keby si moc chcela, určite by si tam vedela do toho žalúdka si akoby premietnúť presne, že či si to v žalúdku, tak už to vieš predstaviť, že ako to ty cítiš. Potom si tiež môžeš povedať, ako to má farbu, môže to byť biela, červená, proste hociaká farba. A potom takže vlastne sa navodíš na ten pocit toho najsilnejšieho ideálne, že môže to byť kľudne nejaká 5 a viacej sa nedostaneš, to je OK, ale môžeš sa skúsiť precítiť viacej do tej desiny, aby si sa kľudne priblížila, aby si tú emóciu mala čo najsilnejšiu
potom si urobíš tú asociáciu s tými balónmi, držím balóny v ruke, čo sa s nimi stane, keď ich pustím. To je veľmi dôležité, že odletia. To je keby tie zlé myšlienky, hej, že mali odletieť, alebo ešte taká druhý obraz, keby vám vyhovoval taký druhý, že si predstavíte strom. A čo sa stane so stromom, keď spoza neho vytrhnete korene, alebo keď mu odumrú korene, alebo by tie korene vôbec nemal, hej. Keď si povieš, že zomrie, hej, ten strom. A mne napríklad už v tejto situácii, kedy si poviem túto asociáciu s tým pustením balónov, tak mi už sa vtedy uľaví, už teraz, lebo už viem, čo to akoby robí. A už potom idem ďalej, už teda idem to ťukanie a potom si prejdem to kolečko alebo viacero kolečiek a hovorím si pri tom, vypúšťame, nechám odísť tento pocit strachu, nech to znamená čokoľvek, napríklad si môžete povedať, je tam proste to, čo vás napadne, z čoho to môže prameniť alebo čo cítite. Ako vidíte, teraz väčšinou si tu zotrvávam. Asi idete to kolečko, môžete si hovorím, že si tie kolečka ťukať viaceré a hovoriť si to. A na konci, som mala problém sa nadýchovať, pri tomto, ale už teraz ide. To je tá kotva, hej, pokoj a láska. A ono ešte ideálne, čo by som ešte chcela povedať, je, že keď sa vlastne prejdete, možno, je to máte po druhom kolečku, keď si poviete pokoj a láska, tak sa naozaj skúste potom, keď si poviete tieto slova, ak vám to ide, alebo niekedy, keď je to veľmi silné, ten pocit, tak sa neviete naozaj dostať do toho pocita pokoja, do toho pocitu pokoja, do toho pocitu lásky, keď si to stláčate. Ale keď už ten pocit slabší, keď si už prejete nejaké tie kolečka a keď si poviete pokoj a láska, tak sa naozaj skúste dostať do nejakej situácie, kedy vám bolo fakt, že dobre, hej, alebo si máte v predstave nejakú, mám napríklad takú, že stojím na skale v mori, mám takto rozpážené ruky a úplne, že fúka vietor a tie vlny tak bijú a ja som strašne sa cítim proste silná, hej, že tam tak stojím a to som mala, hej, takýto pocit napríklad jeden. Potom už si ich striedam, lebo už si potom na to zvyknem, aj to potrebujem striedať. Napríklad, že keď že Sofinka dá mi pusinku, že mi dá pusu a cítim, že mu tak zahreje, hej, ten pocit. Tak potom vlastne, keď prejdete do toho, že pokoj je láska, tak si presne predstavíte takýto nejaký pocit, ktorý vy máte, ktorý vám pôsobí na to telo úplne, že opačne ako to, čo vlastne ťukáte, takže nejaký fakt, že ten pocit tej lásky alebo toho pokoja, alebo čohokoľvek, že vás to tak úplne tak naplňa, alebo si predstavíte také nejaké biele svetlo, hej, že vás akoby prežiari a v tom chvíľu zotrvajte čo najdlhšie v tom pocite, hej, v tom pokoji. A potom, alebo nie je to iba o tom, aby sme si vyťukali tie negatívne veci, ale ide vlastne o to, aby sme si potom privodili aj ten pozitívny pocit, ktorý sa v podstate preleje tým telom a my si tiež zvykáme, hej, tým, že si ako dokážeme vťukávať. A takto napríklad ešte si môžeme vťukovať dokonca aj pozitívne afirmácie, povedzme, hej. Keď napríklad niektoré si robíte afirmácie nejaké, tak to presne môže byť aj takýmto ťukaním. Ja mám napríklad veľmi rada jednu meditáciu, ktorá je to po anglicky, ale je tam pár slov. A to, že sila ma obklopuje, láska ma sprevádza, pokoj ma naplňa. To sú také tie 3 slova a to si vlastne hovorím. Asi to akoby tú meditáciu vťukávam a skúste možno aj takýmto niečím, takýmto príjemným, hej, že nemusíte vyslovene ísť do nejakých strachov vecí, ale si akoby vťukávate tie pozitívne afirmácie a cítite stále, ako som hovorila, že je veľmi dôležité cítiť tie body, na ktoré si ťukáte, aby ste ich veľmi vnímali, to je dôležité. A akože napríklad mne pri tom ťukaní, pri tých fakt, že strachoch z tej maminej smrti, tam také veci proste prídu, že prečo a tak ďalej. Že ja som tam napríklad taký typ, že ja rada viem prečo, hej, sa veci dejú a niekedy to není treba. Možno že som taký typ, hej. Nechcela by som byť taký typ, chcela by som to vedieť ľahšie pustiť a to je možno tá vec, že prečo mi to niekedy tak dlho trvá, že ja chcem vedieť, hej, že prečo to mám a v podstate rôzne záležitosti. Takže som niekedy pri tom taká dosť úpetá a niekedy vás, keď si vlastne ťukáte, to je dôležité povedať, tie body, tak niekedy vás to v tej hlave vám prebleskne nejaká spomienka, hej? Že vy vlastne ťukávate z toho strachu, ten pocit v tom tele, ale vám pri tom ťukaní môže prebehnúť, napríklad ja som mala teraz naposledy také, že aj to s tým covidom, tá situácia v tej postielke, ale aj také, že sme mali zajacov, keď bola babka malá, keď som bola malá a Ujo Slava sa volal, bol taký veľký pán. A ten tie zajace
som musela ísť ďalej v tej záhrade a on ich zabíjal, hej, lebo zabíjal sa jedlo, hej, a tam potom na kľúčikoch sa nosili tie labky, alebo neviem čo proste, a to som mala zrazu sa mi tam objavila táto situácia, hej, že ten strach ma priniesol tam, tak OK, že dobre, tak som skočila už do toho obrazu, čo je akože tiež také nápomocné, že vám to dokáže akoby pomôcť fakt, že vyťukať, že keď sa to napríklad stalo v detstve, tak vám to dokáže možno vyťukať potom ostatné veci, ktoré sa vám stali počas toho života, že vlastne že už nie sú také silné. Tu vám ešte potom ďalej k tomu poviem. Ale každopádne som začala teda ťukať to, že tie zajacná píšťaly, ako som ich počula, a dosť dlho mi to trvalo, než som to vyťukala. Zjavne, ja som aj nevedela, že takéto niečo, že vedela som, že tá situácia existovala, ale nevedela som, že to bolo pre mňa také akože silné, hej. Ako napríklad by som ešte mohla vyťukať to, že som si musela zapaliť cigaretu, keď som bola malá, hlava ma zbierala za špáky na záhrade, hej, akože to hoci, čo môžete ťukať, čo na to napadne. A potom som samozrejme, že fajčila. No. Každopádne, čo som tým chcela povedať, je s tými, akoby tými vecami, že keď si vyťukáte niečo, také, čo si zdanlivo, čo vás akoby napadne práve pri tom ťukaní, alebo čo sa vám prebleskne hlavou, to si možno potom časom budete všímať, tak ako keby vám môže vymazať ako keby emočne naviazané tie iné veci, hej, alebo tie pocity strachu, ktoré ste potom mali potom, bo toto bolo také silné pre vás, že to ostatné už sa akoby oslabilo. A to napríklad bolo aj také zaujímavé, že neviem, to teda dobre si možno, ja som tiež my sme mali v rámci mastermindu takú že skupinku tých žien, ktoré tam všetky boli a tam sme ako nahrávali svoje také, že zdieľania, čo sa mi stalo, čo sa mi podarilo, čo je úplne náhodno, čo sa mi nedarí. A posielala som tam video práve v rámci ťukania, spomienky a tak ďalej a bolo to asi 10-minútové video a tak mi povedala Tereza, že dobre, tak si teraz sadni, vypočuj to ešte raz a vypíš si všetky veci, ktoré si myslíš, že by si mohla vyťukať. Som si myslela, že rozprávala som o tejto situácii, o nejakej jednej situácii, hej, povedzme, že tie zajace by tam boli. A to, jak som vlastne to video znova počúvala, čo som vlastne rozprávala, tak s nimi takýto zoznam tam vyšiel, že v podstate že som také toľko veľa vecí som akoby povedala, ktoré by som mohla ťukať, že to je brutál, že vy máte každých pár minút možno pocit, že máte čo ťukať. Ale v podstate možno aj keď som sa potom si ten zoznam prechádzala, tak som si vybrala jednu vec, ktorá bola taká najsilnejšia, že ktorá vo mne vyvolávala najsilnejšie pocity, tu som vyťukala a tie ostatné už boli úplne, že čo, že toto som chcela vyťukať, že to mi nerobí žiadny problém, hej, že to je také vlastne, že vám akoby oslabí aj tie ostatné záležitosti, ktoré si myslíte, že by ste mali riešiť. Preto je práve, že dobré aj si navodzovať tie pocity toho, že tej desiny, ako keby v sebe, alebo ísť do tých nebáť sa akoby tých veľkých, silných vecí. No, takže toto ma tak v rámci dneška napadlo. Teraz, že by som vám mala povedať, akože mohla by som vám rozprávať do nekonečna všetko, čo som ťukala. Ale akože pre mňa najviac zatiaľ boli tie choroby a ešte čo ma napadá je, že teraz prvýkrát, ak som teraz ťukala ten akoby COVID, ktorý nevedno, či bol, či nebol, ale akože neprepukol. Veľmi tam sa, akože cítila som sa všelijako, práve dosť podobne, akože v tých začiatkoch, ale ja mám taký, že to sa volá, že kvantová emócia. Ja mám láska, túto kvantovú emóciu a viem, že veci zo srdca, že keď robím a cítim, tak to je veľmi akoby silné, že som sa snažila v rámci toho strachu nájsť práve tú lásku a že som včas naháňala, strašne bola zlatá, že super, že mám príležitosť akoby sa sústrediť na to pozitívne, a mne to nešlo, že to je ten strach, ako som sa aj bála, že teraz ona mi povedala ten COVID a ja som to akoby sa bála, lebo ono to chodí tak, vy máte pocit možno niekedy, že to vyťukáte, ale on sa to vráti, hej, z toho dňa. Že keď napríklad ťukáte len ten pocit tela, lebo on sa premiestní, hej, takže ono to je, že nie je také, že teraz vyťukáte niečo a už to nikdy nepríde, ono stále sa akože, lebo človek, to je aj ten Robert Smith, on ťuká celý život, hej, ale to je práve, že vlastne v tom, že vlastne vy cítite ľahšie a dokážete potom robiť aj iné veci, napríklad, ktoré vám bránia, napríklad práve ako u mňa cítiť tú lásku, hej, takže ja som ten strach vyťukala a potom, a bolo to veľmi ťažké, lebo už tam išla tá choroba a ja som práve pochopila, že vlastne, že tá choroba, že to ani nie je choroba veľakrát, že to je práve iba ten pocit, že vy napríklad niečo nemôžete robiť, hej, že z toho ochoriete. Alebo ja som ochorela strašne častokrát počas toho mastermindu, lebo to bolo veľmi emočne náročné, hej, že keď napríklad človek, aj tie deti podľa mňa to tak majú často, hej, že keď napríklad prídu do škôlky a sú tam akoby nešťastné alebo sa boja,
niečoho, že sa pre ne nezastavíte, neprídete, to je fakt rôzne, tak oni deti skrz aj tie emócie práve, že môžu ochorieť a tak som si vlastne všimla teraz, že ja vlastne som nemohla. Ja som sa napríklad strašne bránila tomuto Fast Reacty, že ja to tam teraz dám na ten Instagram a všetko, čo budú tu ľudia mysleť o mne, že čo si mi úplne, že mi hrabe, čo teraz nejaké budú idem robiť a čukať si tam po hlave, tak mala som úplne, že z toho taký divný pocit, ale strašne to zo mňa, akože brutálne, zo mňa tak rôzne veci idú, že čo vlastne ja chcem robiť. A to jedlo sa tam veľmi tak krásne akoby do toho tak prelína, ale vôbec to nie je to podstatné, hej? Že ono je to taký nástroj vlastne k tomu, aby som ako keby robila to, čo cítim. No a tým, že som akoby ja vlastne cítila, že ja vlastne som sa bránila v tom, aby som išla robiť toto, napríklad toto Fast Reacty a tak ďalej, tak to vlastne spôsobovalo aj tú kvázi moju chorobu, lebo ja som si nedovolila, hej, urobiť to, po čom túžim. A keď som to dala von, že som dala, že mi to je jedno, proste urobím nejaké video a nahrám to a poviem to tým ľuďom, že mi to jedno, čo si kto myslí, tak mi sa normálne, že uľavilo, hej. A to som teraz pochopila, že jasne, že veľakrát, že je tá choroba, že v podstate vyskytuje sa, hej, človek vás nakazí a tak ďalej, ale nemusí to byť až tak často. A potom, to je akože druhá vec, ale to mám akože učiť, ja si myslím, že to má strašne veľa ľudí, že ja ti proste, lebo ja som napríklad potom masterminde povedala, že teraz bude môj ďalší projekt, že môj vzťah so Sofiou, a že Sofia a ja. Ježiš, to by som mala akože ospať teraz hodinu, to je také silné, ale ja tam mám v podstate nejaký blok medzi mnou a Sofiou. A ja som sa spojila s jednou babou, ktorá bola tiež v masterminde s Hankou a ona robí taký channeling a takéto veci, že vlastne akoby kvázi čítanie duše a strašne takým pekným spôsobom, že vy rozprávate, ja som jej rozprávala o tom probléme so Sofčou a jej prídu slova skrz písmo, ona píše, sa vypisuje a potom mi nahrala tak, ako by ona to tak básnicky podá, ona tak pekne ako také nahrávku mi poslala a v tom bolo strašne veľa akoby odkazov a ja som vlastne pochopila, že ja som vlastne stále, je to také teraz už naozaj, že toto nemusíte úplne že vystráviť, ale ja tomu verím, že akoby ja som ešte nepustila tú dušu mojej mamy, že ona tam proste stále bola a bránila v tom nejaký spôsob, a nehovorím, že tá duša, hej, ona akože nie je tá duša tej mamy, ale v podstate ja, ten pocit viny, že ja som si vyčítala, že ona tragicky zomrela a ja som tam nebola jedno s druhým, čo som si myslela, že som nemala. Každopádne tam bolo strašne takéto niečo silné a dlho som to riešila, možno to teraz nejaký mesiac a pol a mi vlastne napísala, ja som vedela, že vlastne tá Sofia, ona je častokrát chorá kvôli mne, že ona cíti, že ja som proste smutná a tieto veci a tak ďalej. A ona presne mi nahrala do jednej nahrávky, čo ona nevedela, že zatieka jej smútok do krku, hej? Že tomu úplne asi mám riavky z toho. No v podstate a každopádne to mi strašne pomohlo aj tieto správy od nej, s ktorými som vlastne mohla pracovať. Aj sme potom so Sofiou nakreslili obraz spolu, lebo mi to tak proste prišlo a nakreslili sme proste také, že no to by ste museli vidieť. To je strašne akože o tom fakt, že by som mohla veľa rozprávať, ale každopádne to som tým chcela povedať, že niekedy tie deti sú aj častokrát také, aké sú, aj kvôli nám, lebo my máme nejaké akoby strachy, bloky, smútky a tak ďalej. A presne, že ako toto napríklad ja riešim a snažím sa, ja som napríklad Sofii som nevedela venovať, že idem si s ňou skresliť. Ja som úplne, že musím si s ňou kresliť trochu a že ja som pýtnutá akože fakt, že trpela a ja som vlastne zistila, že to je kvôli tomu, že vlastne moji rodičia mi nevenovali pozornosť, som preto, že spievala celý život, lebo ja som sa utiekala k spevu. Od malička som si proste sadla, spievala som a bola som šťastná. A to bolo vlastne to, že čo ma naplňalo, lebo tí rodičia mi nevenovali pozornosť. A ja som preto nevedela venovať pozornosť Sofči a teraz vlastne na tom akoby pracujem a je proste oveľa lepšie. Hej. Ona predvčerom tiež chytila nejaké sople v škôlke, včera. A v podstate dneska už nič nebolo, vieš, že ono to v podstate trvá strašne krátko, tým pádom, že keď si ja uvedomím tie veci, akože je to strašne akoby náročné, akože emočne, aj tým, že si to všímam, ja napríklad posledný mesiac skoro vôbec nepracujem. Teda pracujem na sebe. Je fakt, že Sofča odíde do škôlky a ja meditujem, ja si píšem, ja ťukám, strašne to pre mňa, mi to prišlo, že ja teraz musím robiť toto, že musím sa sebe venovať, že keď hociaký mám voľný čas, tak to robím a robím to aj pred Sofčou a neviem, Sofča príde do škôlky a už hovorí, že maminka, že ty medituješ, že maminka medituje, že mala by radšej ťukať, hej. Takže to je také.
také no, že už aj to dieťa to akoby pochytí. Takže toľko vlastne k tomu som chcela povedať, že povedala som možno viac, ako som chcela, hej, toto bolo taká ďalšia téma ešte k tej Sofii, ale myslím si, že som to tak vysvetlila, akoby, že čo to vlastne robí, to Fast EFT, čo vďaka tomu môžete po svojom živote akoby vy urobiť. A keby ste mali ešte nejaké otázky k tej technike, k ťukaniu, alebo že keď napríklad to vyskúšate same na sebe a mali by ste potom ešte nejaké otázočky, že OK, že chcem, toto mi nešlo, alebo toto som asi celkom nepochopila, kľudne si ešte pustíte ten záznam ešte raz, ja vám to pošlem. A keby ste si fakt nevedeli rady, tak mi kľudne môžete aj napísať, hej, že toto mi nešlo, alebo tak. Alebo keby ste fakt, že chceli poriešiť niečo konkrétne a vyskúšať, tak môžeme si dohodnúť aj nejakú session, keby ste chceli ťukaciu so mnou. Ono je to také fakt, že super sa, akože zatiaľ mám iba samé pozitívne ohlasy na to a veľmi sú tie akože baby také prekvapené z toho, že to sú baby, ktoré ťukajú, že som to teraz mala. Ktoré vlastne ešte som nemala klientku, ktorá by to nepoznala. A aj oni vlastne vďaka toho s prácou s niekým iným, ako napríklad so mnou, tak dokázali v tom nájsť úplne niečo iné, im to akoby rýchlejšie išlo vyriešiť práve tú situáciu. Takže tak. Ja určite budem vzdielať aj na profile a tak nejaké konkrétne veci, možno nejaké také live ťukanie alebo tak, keby možno nájdem nejakú obeť alebo na sebe, alebo keby ste sa vy chceli prihlásiť, tak môžeme robiť také nejaké liveko aj na sociálnych sieťach, že by som chcela viacej to tým ľuďom ešte ukázať a približovať aj na nejakých praktických veciach. No. Tak som vyčerpala svoju studnicu momentálne. Hovorím, že mohla by som viacej rozprávať, ale myslím si, že toho máte už dosť po hodine, tých infošiek a skúseností. A ak ešte máte teda nejaké otázky, tak sa kľudne spýtajte. Ja zatiaľ nemám iné otázky. Ďakujem veľmi pekne, každopádne. A určite sa ti ozvem ešte ohľadom toho termínu, že by sme sa dohodli potom. Budem skúšať ťukať, keby niečo sa ozvem, ale určite aj ten termín by som si rada dohodla s tebou. Dobre, tak vyskúšaj. Ďakujem. Linduš, ty tiež. Neviem, či si tu s nami, alebo pracuješ. A ostali sme tu už iba 3, asi som ona už príliš dlho rozprávala, alebo musela ísť s malinkou. Dobre, babi, tak som rada, že ste tu boli. Nemáš zač, Linduš. A teda vidíme sa osobne buď, alebo ešte teda určite budem zdieľať viacero vecí aj na sociálnych sieťach. A nech sa vám hlavne darí a určite mi napíšte, keby ste to vyskúšali, hlavne takto samé, že ako ste pochodili. Čo sa vám podarilo. Ahojte, krásny víkend prajem. Čaute. Ahoj.